Show Jana Krause ako takú si veľmi vážim, lebo už má svoje renome, nejaký ten rok už je. Rád si ju aj pozriem, priznám sa, že nepravidelne. A beriem to ako takú satisfakciu možno pre mňa. No, asi áno. A mám ho veľmi rád, tak dúfam, že toto rozbalím a bude sranda. Myslím si, že hlavne možno teda budeme rozoberať moju tvorbu ako takú, možno čo robím v bežnom živote a možno šprtneme aj do nejakej politickej témy. No, tak na tým vám neviem teraz odpovedať. Ani neviem, či by som sa ho opýtal, koľko rokov je s manželkou, ako dlho sú šťastní, možno, lebo stále o nej rozpráva. Má pravdu? Priznám sa, že už veľakrát som bol takto natáčať aj live, ale trošku mám trému. Možno tým, že je to české publikum, tak to je trošku iné a tým, že nie som doma v Bratislave, respektíve na Slovensku. Ale teším sa, no dúfam, že to bude v pohode a že sa zasmejeme všetci. A keď nie, tak čo? Aj to sa stáva.